Nazdar, tu je Majky. Vítajte pri ďalšom dieli z tutoriálov o programe SolidWorks alebo programu SolidWorks. Venujeme sa tvorbe bytu, pracujeme s tým, čo máme. Vieme, že máme ceruzku, papier, meter, pobehujeme po byte, meráme. A zatiaľ sme si vytvorili takéto vonkajšie múry. Ideme tvoriť nejaké priečky dovnútra. No poď. Pustíme sa do časti, kde je kúpeľňa, WC, nejaké zádverie, vchodové dvere a podobne. V prvom momente, čo vidím, je chyba v tomto vstupe, ktorý nie je široký meter, ale je široký čosi viac. Takmer 1,2 metra. 1,175. Takže, ako to zmeníme? Vieme, že sme si odobratie urobili z vnútornej strany, ale vybratím je táto plocha. Po dvojkliku sa nám zjaví kóta, ktorú ľahučko zmeníme na správny rozmer. Obnovíme a otvor je v poriadku. Ideme si vytvoriť teda vnútorné priečky. Zostavu uložíme, vytvoríme nový súbor. OK. Ak by som pod chvíľou stíchol, snažím sa zistiť rozmer danej priečky. Budem to kresliť tak na viackrát. To, čo viem zistiť, to nakreslím. Vyberiem si pohľad zhora, čiaru. Nakreslíme si takéto L-ko. Koľko to je? Toto je 10-12. Práve to, čo som vravel v minulom dieli, treba si dávať pozor na tento rozmer, lebo táto priečka nie je hruba 10 cm, ale 10 mm. Ak tu začne meniť rozmery, tak sa mi to celé rozpadne. Ja si to vymažem a poriadne vzdialím. Tak. A idem to spraviť znova, lebo viem, že táto stena má byť dlhá 1420. Takže približne tých 1400 nech má. Dáme nejakú hrúbku. A to, čo chcem vyťahnuť, tak vyzerá približne takto. Prečo to robím tak, ako to robím? Spôsobov, ako vytvárať v SolidWorkse prvky je viacero. Toto je je to takýto môj zvyk. Ak mám nejakú komplikovanejšiu súčiastku, prvok, tak si ho takto rozkreslím a potom si ho zakotujem, upravím neskôr. Všetky tieto možnosti poskytuje SolidWorks, takže preto sa toho nebojím. Hrúbka steny je 150, tak 150 je priečka, táto je tiež 150, odtiaľ potiaľ 150, tak. Tieto síce vyzerajú byť správne, ale skúsim ich pohýbať, nedajú sa hýbať výborne. Ostávajú v správnej výške. Dĺžku tejto priečky si určíme neskôr. Táto je 120. Tak. 150 som napísal. 120. Nie, centimetr 120, tak to som to myslel. Jej šírka je tiež 150, tak. A poloha je 1200 od kraja. Stále nám chýba celková dĺžka. Ktorá je akumulovaná, čiže skladá sa z viacerých hodnôt, a to 2880 plus, to je práve to, že ja som si to nemeral, ja som použil tento dokument, ktorý som mal, a preto v tých kotách snažím nejako vyznať. Dobre, vidíte, všetko je pekne čiernou, už nám chýbajú len tieto rozmery. Tento by mohol byť tých 600. Potvrdíme.
A hrúbka steny je 150, tak ako všetkých ostatných. Sú to vnútorné priečky. A ešte je dĺžka. 2, 3, 4, 5. Celkom pekné číslo. Čo poviete? 2, 3, 4, 5. Potvrdíme. Vyťahneme si miestnosť na 200... Koľko som to vravel? 650? 2650? Môžeme si to pozrieť, ktorým to je smerom. Tak. Potvrdíme. Uložíme ako vnútorné priečky. Kontrol tabulátor, prepneme sa do zostavy. A naše vnútorné priečky si vložíme. Tak. Idú až po zem. Väzba. A potvrdíme. Ako som povedal, zatiaľ používam tlačidlá, neskôr prejdem priamo už na skratky. Pre mňa je to pohodlnejšie. Avšak, aby stíhali všetci, tak zatiaľ budeme používať tlačidlá. Tak. Vyzerá to byť v poriadku. Ešte skontrolujeme rozmer medzi vzdialenosť od tohto múru alebo tejto plochy po túto plochu. Tú vzdialenosť zistíme za použitia metra, ktorý tu máme buď tak, že sme dali pravé tlačítko, našli sme si tools, alebo sme si ho vytiahli. To je všetko v predošlých tutoriáloch. 950. Má tam byť 1000, čo znamená, že niekde máme chybu. Tu budeme hľadať neskôr. Ja predpokladám, že tých 2, 3, 4, 5 môže byť zlé, alebo nejaký iný rozmer. Vidíte, všetky rozmery tu pekne mám zobrazené. Uvidíme. Keď nájdeme chybu, tak ju vyriešime. Uložíme. V poriadku. Chceme dokončiť ale ešte WC. Ukážem, ako to bude vyzerať. Vypnem kóty. Nech sa tu neobťažujú. Tak, áno. No dobre. Tu máme WC, čiže urobili sme tieto priečky, túto priečku s touto priečkou. Vyzerá byť užšie ako ostatné, tak si ešte zmerám pre istotu, už keď som tu. No neuveriteľné. Zbláznil sa mi aj AutoCAD. A nepovie mi, koľko to je. Dobre. Netrápi ma to. Bude to asi len 100. Keď sú toto 150, tak to bude 100. Čiže urobíme celé toto WC. Vlastne ukončíme chodbu a urobíme vstupné dvere. Takže vrátime sa späť do priečky. Tak. Kde nám chýba WC. Z tejto plochy vychádza WC. Buď budeme kresliť voči tejto ploche a vyťahovať to smerom k sebe, alebo budeme kresliť napríklad na tejto ploche, čo skôr chcem. Tak, dáme sa kolmo a budeme kresliť od nej. Čiže tak, tak a približne takto. Hovorím približne, lebo zase budeme upravovať rozmery. Tak, ukončili sme takéto malé F. Vieme, že táto plocha, tento rozmer odtiaľto. Tak toto kotovanie je strašné pre mňa, ale dobre, odtiaľto potiaľto to dáme.
Tak. Je 800 minus 300 je vlastne vonkajšia priečka, takže 500. Ale táto musí z druhej strany samozrejme. A bude to tá 150, čo sa mi už dá byť trošičku malé, ale vlastne tam sú len rúry, takže je to v poriadku. To je len jama, alebo teda diera smerom dolu. Tento rozmer je 1175. Tak. Zase 150. Buď budem kotovať všetky priečky takto, každú zvlášť, alebo zruším kótu a poviem, že tento rozmer a tento rozmer chcem, aby si boli equal, aby boli rovnaké. Takže vidíte, už to je v poriadku. A ešte šírka miestnosti bude 1100. Takto. Tento problém, ako by sme ho vyriešili? Najrýchlejšia vec je kolinárne. V poriadku. Prečo táto čiara modrá? Prečo nie je zaväzbená, keď sme si dali správny rozmer? Chýba nám jej vertikálna poloha. Všetko je v poriadku. Dobre. Môžeme si to vysunúť smerným smerom. Buď prepíšeme kótu, alebo ju otočíme takto. A ešte môžeme dať true all, čím potvrdíme vlastne, že chceme po celej výške. Dobre? To by bolo táto časť. Už keď sme tu, vieme, že sem idú dvere, tak si tam rovno urobíme. Videli ste, vybral som plochu, klikol som na spodnú hranu, vytiahol som do priestoru obdĺžník. Ak by som išiel rýchlo, tak sa už ospravedlňujem. Urobili sme chybu, pretože naše dvere sú zakotované voči vnútornej priečke a odtiaľto ich nezmerám. Tak zase vypneme skicu, otočíme sa z druhej strany, zopakujeme proces. Máme vybrať tú plochu, vyberieme obdĺžník od spodnej hrany hore. A teraz sa pokúsime vyčítať z výkresu rozmer dverí. 1970 to bude. Na toto bude 700. Takže tak. A poloha bude 100. Čiže od tejto čiary 100. Dosť natesno na môj vkus, ale dajme tomu. Uložiť kótu a 100. Potvrdíme, odoberieme. A samozrejme, videli ste, potvrdil som aj skicu, vypol som sa z nej, takže pri odoberaní musím vybrať, že čo chcem odoberať a koľko. Tak, máme jedny dvere, druhé dvere pôjdu sem. Keby som sa dal kolmu, tak by som tam už nevidel. Potvrdíme. Výška bude, predpokladám, že rovnaká. Samozrejme. Tak. Ale toto budú asi menšie dvere, podľa mňa áno. To sú 60-ky. Tak. A ich poloha je... Dajme si ich na stred. Povedzme, že dáme ich na stred. Samozrejme, vy ak máte nejaké dvere, tak dávajte im reálnu polohu. My to nemáme až také kritické, tak som si to len takto vybral, že na stred. Čo však nie je správne, lebo vidíte, že stred tejto čiary nie je stredom tejto čiary. Takže to budeme musieť zmazať a dať tomu nejakú kótu, aby sme sa tam dostali na stred. Nevieme, koľko je ten rozmer, takže chceme vedieť, koľko je rozmer tejto čiary, vyberieme si ju. Vyberieme si 1,950 m. Nechce sa mi počítať, koľko je 950 na poli. Hops, pardon.
Musím sa do skice vrátiť. Edit sketch. Tak. Neviem, koľko je ten rozmer, ale urobíme to takto. Viem, že tento rozmer, ktorý som si práve vybral, je 950 na poli. Uzavrieme zátvorku minus 600 na poli. Musíme tú zátvorku zrušiť, nie je to až také celkom inteligentné. Dobre, vidíte, vyrátal bez najmenších problémov. Môžeme odobrať. Samozrejme len hops, up to next, potvrdíme. Máme dvere do WC, do kúpeľne, máme zádverie. Uložíme, môžeme rovno vypnúť diel, nie je to potrebné. A vidíte, že už sa nám začína rysovať celý tento priestor. A ako som povedal, máme tu nejakú chybu, tu budeme musieť nájsť a opraviť. Pre mňa je najrýchlejšia oprava takáto. Viem, že tam bola chyba 50, tak to dáme minus 50. Potvrdíme. Mám pocit, že nám už licujú. Máme nejaké vnútorné priečky. Dal by som sem ešte nejakú ďalšiu. Tu si môžeme urobiť ako samostatný diel, takže kontrol nový diel. Opakovanie matka múdrosti, v SolidWorkse to platí dvakrát, tu sa čo si človek naopakuje. Takže top plane, ukážeme si na tejto priečke si ukážeme zlý príklad, vytvoríme ju na zlom, na zlej základnej ploche, na zlej ploche, čiže urobíme si pohľad zhora, ale na prednej ploche. Nech vás sa nemýli, jednoducho robím na schvál zle. Front plane a neuvedomím si to, nakreslím tú priečku takto. Ops, dáme jej rozmer. Čo som si vypol skicu? Nie. Áno. Dáme jej rozmer 150 na nejaké, neviem, 3 metre. 5 metrov aspoň. Tak. A výšku tých našich 275 cm. Či 275 je myslím správne. A uložíme si to ako deliacu priečku. OK. A ideme si vložiť do našej zostavy. Takže, keď ste si všimli, čokoľvek sme vkladali, tak bolo to orientované v tomto smere. Avšak naša deliaca priečka zrazu prišla zle. Prichádzajú tieto diely zorientované tak, že ich roviny sú zorientované so rovinami zostavy. A vidíte, že keďže sme ju kreslili na zlej rovine, došlo k tomu, že vyzerá naozaj zle. Podľa toho, čo som videl na výkresoch, toto je rovnako dlhé. Kde ho máme? Tu je meter. Či toto je 3030. Ja tú priečku upravím priamo takto. Vidíte, v zostave ju môžem upraviť dvojklik. Viem, že je 3030. A viem, že tento rozmer chcem 150. A hops. A tento rozmer chcem 2750. Dám to obnoviť. A máme priečku naspäť, tak ako sme ju chceli, opravenú. Samozrejme, mohol som iba otočiť a nemusel sa s tým trápiť, ale toto je jednoduchá priečka, kde zmena nie je problematická. Tak. Vidím, že nesedí nám výška. Zase takéto drobnosti. Vzdialenosť od tohto vzdialenosť bude meter. OK. Dobre. Tak upravíme výšku všetkého na 2750. Kde máme výšku? Tak. A prečo upravujem výšku všetkého a nie jednej priečky? Lebo chcem. Obnovíme. Fakt, všetky steny vyskočili, videli ste to.
máme takýto základ. Mohli by sme sa pustiť napríklad trošku do farieb, nech nám to nie je všetko rovnako, nech nie je všetko rovnako farebné a nech to trošičku začína vyzerať. Pustíme sa do toho takto. Tu hore v paneli je takáto rozklikávacia dvojšípka a tento trojuholník je symbol povrchu. Základnú plaťu necháme šedú, to ma netrápi. Poďme na múry. Môžeme pridávať vlastnosti buď na úrovni zostavy, vtedy sa nám základný part nemení vôbec a keď ju použijeme v novej zostave, môžeme mu dať iné vlastnosti, iné povrchy, myslím tým farby a nejaké textúry. Alebo to môžeme urobiť na úrovni samostatných dielov a vtedy už sa budú meniť, budú stále v každej zostave rovnaké. My to urobíme na úrovni komponentu. Dúfam, že som vás neoklamal strašidelne. Oklamal som vás strašidelne. Ak vyberieme komponent a zmeníme mu nejakú farbu, bude sa meniť celý. Bol to v predošlých verziách alebo v nejakom inom programe, tak sa mi to niekedy mýli. Pardon. Čiže, ak sme na component level, znamená, že zmeníme celý jeden part. Ak sme na úrovni, no moment, dám to nejakú rozumnejšiu farbu, lebo to tak ostane. Čo je rozumná farba, samozrejme. Ak sme na úrovni partu, tak môžeme vybrať jednotlivé plochy. Tak, vyberieme si plochu. A musíme toto zmeniť. Je to zvláštne, pretože mali by sa meniť len plochy. A nie celý dokument. A musíme zmazať konkrétne ten vrch, to sme museli zmazať, ale to malo pridanú nejakú vlastnosť. Takže teraz meníme len tieto plochy. Keď to potvrdíme a vôjdeme tam znova, tak mali by sme byť schopní meniť ďalšie. Toto zase zmažeme. Vyberieme si plochu, tak, nejaké iné plochy. Mali by sa im byť schopní meniť farby, áno. A ešte napríklad tento povrch. Dobre. Týmto štýlom vieme doplňať farby. Všimnite si, že tu sme neboli schopní rozdeliť túto stenu na dva, aj keď sú to dve miestnosti. Je to preto, že je to ako jedna plocha. Riešením by bolo, otvorme si ju, buď priečku vytvoriť v tomto mieste, čiže jednoducho napríklad takto dať jej rozmer, polohu a vyťahnuť do priestoru. Vidíte, jedna farba zmizla, teda už sú to dve nezávislé plochy. Zmažeme. Alebo tu zase vytvoriť ako dve nezávislé plochy, pretože vieme, že našu priečku tam chceme mať, ale ako v zostave a nie ako v dieli. Tak zase vytvoríme obdĺžník. Úplne tenučký a urobíme odobranie napríklad milimeter. Čo je v našom prípade nič, keďže sa hráme s centimetrami a metrami. Vidíte, znova sme to oddelili na dve plochy, ale to fyzické oddelenie musí byť. Čiže je naozaj potrebné takto fyzicky oddeliť celú plochu. Alebo by som mohol to vybranie urobiť napríklad ako celú túto jednu veľkú plochu, aby mi nevznikala takáto medziplôžka, ak tu už nebude priečka. Ale keď mi toto priečka zakrie, tak nie je problém. Dobre. S farbami sa nebudem trápiť, ale nechám ich tam, lebo aspoň je vidno, z ktorej strany sme otočení. Nechám to tak. V poriadku.
len mi vysvetlil, že som neobnovoval zostavu. Keď chceme zmazať tieto farby a vojdeme do nich hops, ale pre základnú platňu som na zlom mieste. Obvodové múry. Pokúsime sa to chyba. Obvodové múry, práve tlačítko a vyberieme odstránenie týchto. Nie, musíme to robiť na úrovni partu. Je pravda, že s týmito vecami sa často nehrám a preto sa v nich niekedy strácam. A nechce sa mi týmto zabíjať práve čas. Ale na úrovni partu vyberieme rozklikom šípky. Tento štvorec znamená úpravu pre konkrétny part. Remove all appearance. Čiže všetko zmazať. Všetko sme zmazali, potvrdíme. Dobre, myslím, že týmto som vás obťažoval dosť dlho. Bolo by fajn ísť niečo robiť. Mohli by sme si napríklad vytvoriť okná, ktoré sem dáme sem parapety, alebo skôr by som urobil to zateplenie a potom dáme parapety, dáme okná. Budeme postupovať zvonku dnu. Čo poviete? Uvidíme. No, myslím, že v tomto dieli stačilo a máme za sebou nejaké vnútorné priečky, nejaké ďalšie časti. Myslím, že hrali sme sa s tými farbami a vnútornými priečkami, takže nie je toho veľa, avšak neskôr sa určite rozbehneme. Ja vám ďakujem za vašu trpezlivosť a pri ďalšom dieli sa na vás teším. Budeme sa venovať asi zatepleniu a urobíme si tieto okná a dvere, aby sme to mali z krku. Takže v ďalšom dieli sa na vás teší Majky. Sledujte nás.